Študenti Hotelovej akadémie Jána Andraščíka, študijného odboru manažment regionálneho cestovného ruchu a Hotelová akadémia zažili na prelome mesiacov zaujímavú prednášku zameranú na animáciu voľného času v podaní známeho poľského odborníka v odbore animácia voľného času Jakuba Bačeka. Organizuje praktické školenia po celej Európe a jeho odborné publikácie sú veľmi populárne. Študentov kreatívne vedenou prednáškou presvedčil, že animácia začína byť vnímaná ako konkurenčná výhoda hotelov a to zvyšuje ich atraktivitu. Jakub Baček neustále komunikoval s publikom. Pozornosť študentov si udržiavala rozprávaním zábavných zážitkov zo svojej dlhoročnej praxe, takže celá prednáška sa niesla v príjemnej atmosfére plnej humoru a smiechu. Úspešný animátor, ktorý vyučuje aj na univerzitách, študentom ukázal i krátky videofilm o tom, ako vyzerá jeden deň v práci animátora. V závere vyhodnotil negatíva a pozitíva a poukázal na to, že animácia sa často vníma iba ako zábava. Práca animátora je však náročná a dynamická. Začína ráno o 8 hodine a končí o 2 hodine v noci. Animátor je ten, ktorý je od rána v kontakte s hostiami hotela, raňajkuje s nimi, obeduje aj večeria a je v dobrej nálade. Študenti sa presvedčili, že práca animátora je náročná fyzicky aj psychicky. Animátor sa venuje v priebehu dňa rôznym hosťom hotela, musí byť dobrý psychológ a ovládať prácu v skupine. Samozrejme, práca animátora má aj svoje výhody. Človek spoznáva jednotlivé krajiny, učí sa cudzie jazyky a zaujímavý je aj zárobok. Prednáška Jakuba Bačeka bola pre študentov Hotelovej akadémie veľkým prínosom. Svoje neoceniteľné vedomosti a skúsenosti so zanietením odovzdával aj im. Navyše dodal všetkým množstvo energie a podnetnej inšpirácie.